Je 19 hodín, začínajú sa televízne noviny s Lenkou Vavrinčíkovou a Patrikom Švajdom. Na strednej priemyselnej škole Stará Tura vypukol chaos. Nízke učiteľské platy spôsobujú krádeže po celej škole. Protesty učiteľov stúpajú. Triedu 4. ENP už čoskoro neuvidíme prechádzať po školských chodbách. Náš moderátor Adam Brezina sa práve nachádza na mieste činu. Adam, hlásime sa zo štúdia a prenechávame ti slovo. A my už točíme. Áno, je to tak. Chaos, protesty, všetko tu je hore nohami. Ale je to naozaj tak? Poďme sa na to spýtať našich učiteľov. Ľubo, čo tu robíš? Ideš do školy? Meškáš? Po 9. akurát. Dokonca sa nám učiteľia priznali, ako sú na tom... Bratku, počúvaj, prosím ťa, nemáš oné cigaretku? Díky moc, kámoško. To sa Ako vráti sú- niekedy. Ako sú na tom s ich platmi? Euro. Asi 4, máš 4. Úroveň zabezpečenia klesá a počet krádeží pomaly narastá. Žiaci sa boja už aj za zatvorenými dverami. Očividne majú v tom proste aj učitelia. Čo je na tom pravdy? To nechci vedieť. Som stiahol dataprojektor z striednej triedy hore z poschodia, čo vidíte, čo česky. Pozrite, tento dataprojektor. To je taká história, že... Oni tam zobrali ten a dali sme na tranzitor. Áno, transformátory. Rezistory, kondenzátory, Ale nie. Bicykel. tranzistory, integrované obvody, Stroje netočivé. mladé vstupy, Musím priznať, že momentálne ma nenapadá nič konkrétneho, Dopravnú značku. ale áno, aj stroje. kábel natiahnutý a tam ten. Toalety. To, aj takéto akcie boli na konci školského roku, sme chodívali pravidelne každý rok opekať. Áno, teším sa. A do 4. NRP sme ale neboli. To boli takí tí technické typy, ktorí sa snažili opravovať. Tragédia v 5 dejstvách. Kto je podľa vás najvzornejší žiak 4. NP? Predsa Damian Pospiech. Dobré ráno, prepáčte, že meškám. Dobré ráno, Damian. Kde si bol? Páčka, trošku som zaspal. Takto sa chodí do školy o 9:30. Stávaj sa, Páčka, prepáčte. Si takto tu spinkať? Neviem. Paráda, sluchatečka. Pánočky sa tady budú smrdzeť. Sa predá. Ja som mať sluchatka náhodou. Sluchatka, kámoško, hore si pozeral? Ne. Utekaj. Ideme domov, čau. Ale aká je naozaj pravda? Ja aj Damian. Ale je to naozaj tak? Na škole krádeží sa na škole stáva viac a viac. Krádeží sa každým dňom stáva viac a viac, alebo jak to poviem. Úroveň zabezpečenia pomaly klesá a krádeže rastú? Áno. Áno, je to tak. Chaos. To Ja som zabudol, čo hovorím. Sa nám učiteľia priznali, ako sú na to Kamu mal si hovoriť ďalej do p***? Úroveň zabezpečenia pomaly klesá a vraj v tom majú proste aj žiaci. Zabezpečenia klesá a počet krádeží pomaly narastá. Čaute. A počet krádeží narastá. Žiaci sa boja už aj za zatvorený dverami. Úroveň zabezpečenia klesá a počet krádeží pomaly narastá. Žiaci sa necítia ako čo nás. Úroveň zabezpečenia klesá. Že to majú proste aj učitelia. Čo je na to pravda? Úroveň zabezpečenia klesá, jak som zabezpečenia klesá a počet krádeží narastá. Ja neviem, čo mám. Úroveň zabezpečenia klesá
Môžeme? 4 najbez. Znova, to vystrihnem. Poď. To je podľa vás najvzornejší driak. To je podľa vás najvzornejší žiak 4. triedy. To je podľa vás najvzornejší. To je podľa vás najvzornejší žiak triedy. No predseda mňa pospiech. Ale počúvaš? To som zrovna sa otočil. Počkaj, bráška, mám zase sluchatka? Môžu hore? Poď sa kúknem. Ale podľa mňa zbytečne hovoriť, že choď pozrieť nikam, nie? To je už moc také, či? Pomáme. Mám to záležitosti. Kávi, kurva. Ri. Poď. Počkaj, bráška, videl som aj sluchatka? Môžeme. Bráško, pohoda? Počkaj, čo? Chlapci, tak to neviem, či by som tu spinkal. Karla, vyhrávame s kameňmi. Spinkaj vedelu? Neviem, tu spinkal. To smradla, vie? Ale nechci si dáme teraz zobrať tie veci? Takže toto by nemusel. Paťo, ty čo? Počúvaj, ja budem teraz prichádzať, nie? Zarobené! Či som vám odpovedal, že to spíš? Automat. Prečo mám trému pri vás, to čo má byť toto? Ja hovorím, že on je šaj. Dvaja šajgaj, dobre. Koľko Mám sa stojí? to ja spýtať. Dobre, potom... Ešte nerozný? Ktorý sú najčastejší... Nie, to je... To je English, anglicky. Koľko stojí najdrahší nápoj? Nie. Adam, ja to budem natáčať, ty si to zostriháš.